Užovka frkaná. Ide o hada, viazaného na vodné prostredie ešte viac ako užovka obojková. Užovka frkaná prežije podstatnú časť svojho života vo vode a toto prostredie opúšťa len vo výnimočných prípadoch alebo neskoro v noci. Telo hada je štíhle, zo strán sploštené, s pomerne dlhým chvostom. Sfarbenie je veľmi premenlivé. Chrbát býva sivý až olivovo-zelený, no môže byť aj hnedý či čierny. Na chrbte sa tiež vyskytujú väčšie či menšie tmavé škvrny, ktoré často prechádzajú do šachovnicového alebo priečne pruhovaného vzoru. Oči sú veľké so zreteľnou kruhovou zrenicou. Užovka frkaná žije hlavne pri pomaly tečúcich riekach, ktoré majú husto zarastené brehy. Taktiež sa vyskytuje aj v husto zarastených jazerách s dostatočným množstvom rýb. Tento teplomilný had je veľmi plachý a ťažko spozorovateľný. Užovka frkaná je obdarená skvelým maskovaním. Tento druh dorastá do 90 až 100 cm, samce dorastajú len okolo 75 cm. Je vynikajúci plavec, ktorý sa často potápa pod hladinu. Rozhodujúcu časť potravy tvoria ryby, v menšom množstve obojživelníky či hmyz. Pod vodou dokáže vydržať až 16 minút a ponoriť sa do hĺbky 3 až 4 metrov. Ak je vyrušená počas prijímania potravy, tak korisť vyvrhne a utečie. Základným odlišovacím znakom je dĺžka, pričom samice sú dlhšie a mierne hrubšie ako samce. Párenie prebieha v máji a nápadne sa podobá páreniu u užovky obojkovej, ale užovka frkaná sa nezhlukuje do tak početných skupín. Vajíčka samičky kladú do vlhkého, tlejúceho lístia koncom júna až začiatkom júla. V znáške býva 5 až 35 bielých vajíčok s kožovitým obalom. Mláďatá sa liahnu koncom augusta až začiatkom septembra a pri narodení majú 15 až 24 cm. Hlavnou obranou užovky frkanej je rýchly únik do vody. Spočiatku bol tento had v obrovských množstvách zabíjaný pre potreby kožiarského priemyslu. V súčasnej dobe je hlavným problémom narastajúci počet vodnej dopravy a zvýšenie rekreačného priemyslu. Veľký podiel na poklese jej stavov majú aj rybári, ktorí ju vo svojich rybníkoch mylne považujú za škodnú a zabíjajú tieto krásne hady. Taktiež úprava brehov riek je jedným z dôvodov čoraz nižších počtov týchto hadov. Užovku frkanú by sme si mali vážiť ako dôležitý nástroj na udržiavanie zdravej populácie rýb u nás.